Svetoví lídri ignorovali fakty po celé 10 ročia. Urobili z globálnej environmentálnej hrozby otázku politiky, nástroj vydierania a keď bolo treba, popreli aj nos medzi očami. Podľa najnovších odhadov 5 najväčších štátnych ropných a plynárenských spoločností na svete minie ročne približne 200 miliónov dolárov na lobbying, aby tak mohli ovládať, zdržiavať alebo blokovať politické opatrenia súvisiace s klímou. Svetová pandémia však rázne zamiešala kartami a zdá sa, že keď ich opäť rozdá, pôjde o celkom inú hru. Stačil totiž jeden mesiac a prekvapení obyvatelia Panjabu v Indii znovu vidia na horizonte vzdialenom takmer 300 kilometrov Himaláje. Pre porovnanie, ako by ste z bratislavského Kamzíka videli Gerlach. Prašnosť poklesla o takmer 80%, emisie oxidov dusíka a ďalších skleníkových plynov poklesli o takmer polovicu a najväčšie priemyselné zóny na svete je konečne opäť vidieť aj z vesmíru. K vyčisteniu ovzdušia prispeli aj bežní smrteľníci, menej aut, menej lietadiel, cestovanie prakticky zmizlo. Kým my sa snažíme vyliečiť jeden druhého z nákazy COVID-19, planéta sa z nákazy s názvom Ľudstvo 2020 lieči sama. Sme na križovatke dejín a nie sú to iba prázdne slová. Ak sa pominie hrozba pandémie a ona sa pominie, máme na výber z dvoch možností. Vracať svet do starých koľají alebo to skúsiť inak. Približne o týždeň by sme mali osláviť Deň Zeme. Hromadné upratovacie brigády tento rok asi nehrozia, ale z domu môžeme urobiť paradoxne oveľa viac. Premýšľajme nad budúcnosťou, použijme hlavu, overené fakty dajme do súvislostí a nebojme sa nového. To staré nás priviedlo na okraj priepasti a ani bystrozraký dnes nedovidí na jedno.